Pokračujem v ďalšom videu a niektorí ma upozornili, že vlastne nevedia úplne presne, o čo sa jedná. Takže tieto videá prvotné sú v súvislosti s výstavbou základov na plávajúcej doske. No a keďže základy musia byť urobené tak, aby pod tou doskou nemrzlo, tak musíme urobiť zvislý polystyrén do nezamrznej hĺbky. Ako to väčšina ľudí pri plávajúcich doskách ale nerobia, čím sa dopúšťajú obrovskej chyby. Oni sa spoliehajú na nejaké simulácie v softveroch, ktoré ukazujú izotermy, ale do takého softveru, ja keď si zadám isté hodnoty, tak mi to vyhodí istú situáciu. Hej. Proste, aké si dám okrajové podmienky tomu softveru, aby mi to vypočítal, aby mi naznačil tie izotermy, tak mi to vypočíta. Ale keď tam zadám čas nejaký, tak výsledok môže byť iný. Samozrejme, keď tam zadám aj extrémne teploty, tak výsledok môže byť iný a tak ďalej a tak ďalej. Hovorím, to, čo sa tam zadáva, sú ideálne podmienky, ideálne vlastnosti materiálov, ideálny stav a teda. Ale realita je úplne iná, merania ukazujú, že to môže zamrznúť. Ale keby to aj nezamrzlo pod tými základmi, tak našou prioritou je pod základmi v tomto kameni spôsobiť to, že keď už sa tam nejaké teplo z tej dosky dostane, a ono sa tam dostane, tak aby sme ho tam uchovali čo najviac. Teda ide o to, aby pod tým domom sa nám rokmi to teplo hromadilo. Isté simulácie a merania pri zemnom akumulátore tepla ukázali, že to trvá to nabitie toho podložia možno 4-5 rokov, 6, ťažko povedať. Všade inde, hej, závisí to od spodnej vody, od kvality pôdy a tak ďalej. Čiže preto dávam zvislý polystyrén, dávam ho čo najhlbšie, v tomto prípade je vysoký 1250 mm. Od hora pôjde 500 mm betónová doska. Prečo 500 mm, to k tomu sa dostaneme. 200 mm XPS vodorovného, prečo 200 mm, keby tam stačilo 100, k tomu sa tiež dostaneme. A zbytok je ten zvislý polystyrén v zemi. Jeho hrúbka je asi 100 mm. To je vidieť, je zlepený z dvoch 50-tok na preskačku, aby nám vznikla proste súvislá stena. Ale pri tých stenách, ktoré obkolesujú základovú dosku domu, je jeho hrúbka v hornej vrstve 200 mm. Takže no a teraz vidíme to, že vlastne základová doska domu je už celá ohraničená týmto polystyrenom. A tuto bude nejaký sklad a tak ďalej. Čiže teraz sa tento polystyren celý zošrobuje dohromady takýmto spôsobom. No, sám to nezdvihnem, lebo to má nejakú váhu. A týmto štrkom sa potom zrovna povrch, ale to budú zase ďalšie videá. Čiže toto je také vysvetlenie k tomu.